Člověk byl stvorený pre rast, pre vývoj, pre rozvoj. Napriek tomu sa stáva, že v určitom období svojho života sa ako keby jeho rast zastavil. Ako keby sa človek rozhodol, že už nepotrebuje viac vedieť, byť viac dokonalejší. Ako keby netúžil po vyšších métach. Preto azda jeden sociolog napísal, že človek určitou veku stvrdne ako sádra a už nie je možné meniť jeho charakter. Zajistie je na tom niečo pravdy. Človek veľmi ľahko upadne alebo podľahne pokušeniu pohodlného života v zaužívaných koľajach, kde už azda nič nemôže prekvapiť. Veľmi ťažko sa odchádza a opúšťa táto cesta, pretože všetko, čo je nové, prináša so sebou aj určité riziko. Riziko omylu zlyhania. Je preto pohodlnejšie ostať v starých koľajach. Zvlášť, keď si myslíme, že sú celkom dobré pre náš život. Ono nie je na škodu a vôbec nie je škodlivé, ak toto platí o našom bežnom živote, o našich postojoch k technickým vymoženostiam, ktoré nás obklopujú a ktoré nám stále vnúkajú niečo nové. Ale ak stvrdneme ako sádra vo vzťahu k Bohu, vo vzťahu k rozvíjaniu duchovného života, vtedy to môže byť pre nás dosť nebezpečné. Ako príklad by som chcel uviesť farizejov, s ktorými sa stretávame v evanjeliách. Títo ľudia boli skutočne horlivo veriaci. Oni dobre poznali písma. A veľmi horlivo, ba až nadmieru zákona dodržiavali všetky prikázania a nariadenia, ktoré v tom zákone čítali. A boli presvedčení, že robia dobre. Boli uspokojení sami sebou, že si počínajú dobre a bola za tým námaha a bolo za tým zapieranie a bola za tým disciplína života. Nebolo to pre nich jednoduché. Ale stalo sa im, že stvrdli v tomto postoji, stvrdli v tomto štádiu svojho duchovného rozvoja. A stvrdli natoľko, že neboli schopní potom prijať ten širší obzor, ktorý ponúkal Ježiš Kristus. Že neboli schopní vnímať tú novosť evanjelia, tú novosť zvesti, ktorú Ježiš prinášal. Stvrdli natoľko, že nedokázali vyššie spoznať prisľúbeného Mesiáša, o ktorom hovorili im tak dôverné state zo starého zákona. Práve preto, pre to stvrdnutie postoja, prichádzali do konfliktov s Ježišom Kristom. A v jednom rozhovore im sa pýtali Ježiša Krista. Toto sme azda aj my slepí. A Ježiš im odpovedal,
keby ste boli slepí, nemali by ste hriech. Vy však hovoríte, vidíme, a tak váš hriech ostáva. Boli presvedčení o svojej pravde a na druhej strane zatvrdnutí vo svojom postoji, neschopný progresu, neschopný načúvať Božiemu hlasu. I nám sa môže niečo podobné potraviť. I nám sa môže stať, že stvrdneme ako sádra. Pri určitom stupni poznania Boha, poznania Evanjelia. Že zastavíme svoj duchovný rast. Pretože si myslíme, že už vieme všetko. Kto ale môže vedieť všetko o Bohu? Kto môže obsiahnuť Boha, ktorý je neobsiahnuteľný? Kto môže pochopiť nepochopiteľné? Skúsme sa pozrieť na svoj život, svoj duchovný život, čo v ňom nachádzame. Či sme otvorení pre to panovanie Božieho ducha? Či dychtíme po novom poznaní? Či túžime spoznávať viac a viac a rásť viac a viac? Chcel by som spomenúť poznámku jedného putníka, ktorý putoval na Svetú horu Athos, tu do tej Mnížskej republiky. A tam mu jeden mních povedal, že je priamo viditeľné, ako ľudia, mnísi, teda, ako rastú. A ako ten rast je priam viditeľný v ich správaní, v ich postoji druhý. Je to viditeľný progres, ktorý sa objavuje v ich životoch len preto, že chcú rásť, že nechcú byť stvrdnutí ako sádra, ale chcú byť otvorení pre poznanie, hlbšie poznanie Boha skrze modlitbu, skrze rozjímanie. A výsledkom je ich neustála premena. Boh nás chce mať v pohybe. Boh chce, aby sme rástli k dokonalosti. Boh nás pozýva k tomuto rastu. Čo nerastie,